Cestovný ruch na Slovensku je podľa rezortu dopravy vo veľmi dobrej kondícii. Počas prvých troch štvrťrokov 2017 prišlo na Slovensko viac ako 4 milióny hostí, teda 8% viac ako v roku 2016. Máme na to dobré podmienky, prírodné, geopolitické. Vo svete je taká situácia, že žičí nám, sme bezpečná krajina. Štatistiky rok po roku nám ukazujú, že cestovný ruch u nás narastá. Hotelieri však zdvíhajú varovný prst. Nemusí to tak zostať. Vplyvom zvyšujúcich sa nákladov, pomalému rastu zamestnanosti či nedostatku investícií sa v prípade ubytovacích zariadení podľa nich stráca konkurencieschopnosť. Môžem spomenúť napríklad zrážkovú daň, ktorá prišla a je účinná od 1.1. tohto roka, ktorú v konečnom dôsledku zaplatia ubytovacie zariadenia. A tu sa bavíme o 19% zo sumy, ktorú platia tým digitálnym platformám. To budú zvýšené náklady na cenu práce s zavedením príplatkov jednak za prácu v noci, ale predovšetkým tá nová kategória príplatkov, a to sú príplatky za soboty a nedele, alebo aj za štátne sviatky, pretože pre cestovný ruch je typická práca počas práve týchto dní pracovného pokoja alebo počas víkendov. Zväz navrhuje viaceré opatrenia, ktoré by pomohli situácii v cestovnom ruchu, napríklad zníženie sadzby dane z pridanej hodnoty na služby v cestovnom ruchu, či nové inštitucionalizovanie riadenia v cestovnom ruchu. Dlhodobo tlačíme na ministerstvo dopravy, aby zriadilo inštitúciu, ktorá bude vhodným, reprezentatívnym a najmä efektívnym spôsobom zabezpečovať komunikáciu Slovenska v zahraničí. Rezort dopravy oponuje, špecializovanú agentúru nemajú napriek dobrej návštevnosti podľa neho krajiny ako Bulharsko, Turecko, Litva či Rumunsko. Treba si uvedomiť, že v porovnaní s obdobiami pred 3-4 rokov cestovný ruch momentálne u nás nemôže čerpať európske peniaze. Nejaká zmena v tom nastavení systému prichádza do úvahy až po roku 2020. Za dôležité považuje rezort vytvorenie kombinácie služieb v regióne s tým, čo je pre danú lokalitu výnimočné. Novým systémovým nástrojom na podporu domáceho cestovného ruchu majú byť pripravované rekreačné poukážky. Pre TV Vega, William Šuška.